samotný filter Sawyer. Zachytí to tých 99,9999. Závisí to od nejakých určitých faktorov, takže... To môžete zavrieť. Dobrá. Ono je to dobré mať potom. Vytlačíme. Napadlo, priateľa, mám tu kolu, lebo som chcel vyskúšať, že Čaute priatelia, vítam vás na YouTube-ovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Dneska som v prírode a ako vidíte, sme pri vode a voda patrí medzi tie najdôležitejšie, ako by som to povedal, artikle alebo veci, ktoré sú v prírode dôležité. Hlavne to, lebo bez vody človek dlho nevydrží. Bez jedla ešte ako tak sa dá. Ale proste, keď nemáme vodu, tak je to dosť veľký problém. Človek bez vody nevydrží toľko a dneska si predstavíme preto nejaký filter. Povieme si niečo. Ja používam filter Sawyer Mini. A dneska si spravíme takú recenziu ohľadom tohoto filtra. Takže, ak máte záujem, tak si pozrite toto video. A prečo je dôležité, priatelia, používať filter, lebo vo vode sa nachádzajú rôzne baktérie, prvoky, o ktorých nevieme, lebo ich nevidíme voľným okom. Takže filter nás zbaví týchto baktérií a tých prvokov a tá voda sa dá piť. Ale aj tak je najdôležitejšie je vždy si vyberať čistú vodu. Najlepšie sú také tie studničky alebo tieto horské potôčiky, kde to znečistenie by mohlo byť čo najnižšie. Hlavne nie niekde pri poliach, kde tečú, alebo kde sú domy a civilizácie v tých potokoch a takéto
pri tých poliach tam vedia hnojiť a takýto. A keď je už chemické znečistenie vody, vždycky si hlavne ovoňajte tú vodu, potom keď aj skúsite, nemôžete mať nejakú hnusnú pachuť chemickú alebo také niečo v ústach, lebo väčšinou tieto chemické veci nedokážu ani filtre odstrániť, ani keď vodu prevaríte. No. Takže nejakú čistú, keby nemáte filter, tak hlavne čistú vodu a prevariť si ju vždy, keď bola nejaká zakalená, no, buď cez nejaké tričko, alebo čo nájdete, nejakú látku, alebo sa dá spraviť nejaký núzový filter, keď je moc špinavá voda, čo ja viem, dáte si nejaké vrstvy piesok, mách, drobné kamienky, uhlie drevené môže tam byť nejaké vrstvy a cez to, čo ja viem, do nejakej flašky a cez to prejsť tú vodu, aspoň tých znečistov a potom prevariť, aby sme zničili tie baktérie. No. Ale na to, ako som hovoril, keby bola nejaká chemicky znečistená tá voda, tak to vám ani prevarenie nepomôže. Takže vždycky treba privoňať, ochutnať. Keby ste mali už aj potom nejakú hnusnú chuť v ústach, tak to nepiť, aj keby ste to prevarili. Takže, ale dneska pôjdeme si povedať niečo o tom filtri. Takže priateľa, pozrieme si, čo nájdeme v tej krabičke. Takže tu máme striekačku na čistenie, samotný filter Sawyer. Tu máme takú skladaciu flaštičku, zásobník na vodu a slámku. A to je všetko, potom nejaký návod. Takže priatelia, tu ho máme, jedná sa o najmenší, najľahší filter na svete, filter Sawyer Mini. Je to vlastne americká značka, takže filter je úplne ľahučký, má 65 gramov, takže to je paráda, nejaká fakt má veľkosť moc nezabere, to kľudne aj do vrecka dáte, to je nejakých 14 cm. Samotný filter má, vlastne sú tam vlastne také vlákna úplne malinké vnútri, keramické, taká membrána a to je vlastne 0,1 mikronu veľkosti, čiže cez to fakt zachytí to tých 99,99999 všetkých tých baktérií, prvokov, a ako sú E. coli, dajme tomu tyfus, potom čo ešte tam je, tyfus, E. coli, salmonella, také strašne veľa, to je to proste všetko, čo by vám mohlo uškodiť tej prírode, tak to vlastne zachytí tie baktérie a v určitom množstve, keď by ste sa napili tej vody, tak v určitom množstve, aj keď sa vám zdá, že tá voda je priezračná, čistá, vy neviete, koľko tých baktérií je v tej vode a vám to môže pri najlepšom nejakú hnačku alebo proste nejaké žalúdočné problémy alebo niečo horšie tie baktérie spraviť. No. Preto je dobre tú vodu prečistiť tým filtrom. Ono je celkovo, zachytí to tých 99,9 všetkých týchto baktérií, ale na to si dávať niekedy aj pozor, lebo najlepšie je piť, podľa mňa tá voda je hneď jak je prefiltrovaná. Keby ste si radšej zobrali už tú špinavú vodu
a pili potom rovno cesto skrz to, lebo ako viete, baktérie sa strašne rýchlo vedia množiť, čiže aj keď si ju prefiltrujete, aby má už za pár hodín sa tam môžu tí baktérie namnožiť, aj keď je tam malinko, jak som hovoril, ale môžu sa tam začať množiť a celkovo vám to potom môže tiež by mohlo v určitých prípadoch aj tá filtrovaná voda, takže podľa mňa je najlepšie piť tú vodu hneď, jak si ju prefiltrujete a v tom minimálnom množstve by sa vám absolútne nemalo nič stať, bo to spĺňa to štandardy normálne aj európske, ešte úplne až nad tú hranicu, aké sú pitnej vody, takže to je paráda. Takže ale to je len tak, že keď máte možnosť, tak ja osobne by som radšej pil tú vodu hneď, no, lebo fakt, aj keď to zachytí úplne skoro 100%, ale vždy je tam nejaké tie baktérie môžu prejsť a keď ju budete mať tej vode dlho, tak sa vám tam môžu namnožiť. Takže čo by sme si o tom ešte povedali? Tento filter. Fakt je maličký, takže tu máte naznačené vlastne. Tuto sa dáva buď. Výhoda je, že si to môžete našrobovať aj na klasickú fľašku. Čo má tento petku. Pet. Čo má ten klasický uzáver. Pekne si to našrobujete. Nepotrebujete ani takýto originál na to. Budne fľašku. Ale čo je dôležité, keď už budete toto, buď môžete mať na čistú vodu si tam dávať, alebo tú špinavú. Ale potom to už nikdy nezamienajte. Buď tam majte na jednu vec, buď tu máte oné, nie že, aby sa vám to nemiešalo, tá pitná s tou onou, by tam zostali nejaké baktérie, takže najlepšie, buď si poviete, že túto budem mať na tú špinavú, tam si budem naberať a cez to si to filtrovať a proste cez to piť môžete rovno, si tam naberete si tam tú špinavú vodu a môžete rovno hneď piť, buď fľašky, alebo takže, alebo klasickú, to je výhoda toho, že úplne tie klasické uzávery, čo sú na tých fľaškách, tak vám tam budú pasovať. Takže, alebo sa dá piť, mali sme tu slamku, čiže kľudne si dáme sem slamku a rovno by sme sa mohli napiť buď z tej potoka, alebo z nejakej studničky, čiže dá sa aj tak, hneď sa napijete, posilníte, keď si chcete zobrať. Čistenie si potom nejako ukážeme tiež, na konci potom nejaké si to predvedieme, ako čistiť za každým si tu. Vlastne to už potom si dáme iba opačne, vlastne aby sa nám to vyplavilo. Nejako pijeme, ale tam odkiaľ vlastne, tam odkiaľ pijeme, aby to išlo s tým spätným ťahom, potom by sme len čistou vodou to, aby to vyplavilo tie nahromadené baktérie a takéto veci. Ono je dôležité, priatelia, aj čím si ho budete tú čistejšiu vodu naberať, tak tým sa vám ten dlhšie filter nezanese, lebo keď už čím nejaké blatové alebo takéto vody, no však ako ono to prefiltruje aj to blato, aj všetko neprejdete, len sa vám potom rýchlo zanese tými blato a takéto tie častice, keď sú tam blatové, tak akože dá sa to potom ľahko vyčistiť touto striekačkou, ale čím si budete o ňo lepšie starať, tak bude to lepšie a tá čistejšia voda, keď bude, tak bude lepšie, no. A čo je paráda, priatelia, tak proste je tam skoro nekonečná životnosť. Výrobca uvádza 378 tisíc litrov vody, čiže to je neskutočné množstvo. To by vám vydržalo celý život a možno ešte ďalšie aj generácii, takže to je toľko vody. To by ste museli každý deň niekoľko rokov, že niekoľko, to sú desiatky, možno nad 100 rokov, podľa toho, koľko vypijete tej vody, takže by to malo vydržať, čo je paráda na takýto lahúčky 65 gramový filter. To je fakt výhoda, že nemusíte mať s tým starať, len sa musíte o to starať, samozrejme. Výrobca aj prietok uvádza
1,5 litra za minútu, že prejde. No ale to tiež závisí od toho, ako máte vyčistený ten filter, či sú tí vlákna navlhčené a či to není tam zanesené, takže alebo či tlačíte tú vodu troška. Takže ono je to celkovo je to trošička menej, by som povedal, ten prietok, ale závisí to od nejakých určitých faktorov, takže ale tak keď potrebujeme pitnú vodu, tak už si troška počkáme. Radšej pár minút počkať, ako potom mať nejaké zdravotné problémy. Takže to nie je problém a na tú veľkosť si myslím toho filtra, takže to nie je o čom. Takže pôjdeme si ho troška ukázať a ukázať vodu a pôjdeme si nabrať, napijeme sa. A ešte čo som chcel povedať, tam vlastne to je, nie to, tento filter, to není žiadny, je to mechanický filter, čiže vám tu chuť vody nemení, takže akurát vylepší tú chuť vody, lebo keď sa zbavíte v tej vody tých baktérií a všelijakých tých nánosov a tohoto, tak vlastne tá chuť tej vody sa aj vylepší. Takže to je paráda. Žiadne chemikálie, nič tam neobsahuje a preto tá voda býva fajn dobrá. A čo som to chcel ešte povedať, vlastne tento filter odstraňuje tie baktérie, tie prvoky a potom nejaké tie usazeniny, ale nedokáže jak ťažké kovy, ani žiadne chemikálie prefiltrovať, ani vírusy. Vírusy to u nás v našej prírode, tieto aj celkovo, to maximálne za určitých podmienok niekde v tropoch, aj to, lebo vo vode sa ťažko držia tí vírusy, lebo oni potrebujú nejakého toho hostiteľa. To za nejakých fakt extrémnych náhodných podmienkov by sa mohlo stať, že aj v tej vode by sa držal ten vírus, ale u nás v našich podmienkach to nehrozí, ale tie ťažké kovy a tie chemikálie, preto si treba dávať pozor, odkiaľ tú vodu naberáte. Ako som spomínal, treba prevoňať, ovoňať tú vodu. Potom, keď aj by ste pítili nejaký divný zápach alebo chuť, tak ho potom nepíte z toho, lebo ak tam nejaký chemický alebo čo si to neprefiltruje chemiu, ani keď prevaríte vodu. Čiže toho sa nezbavíte ani ťažkých kovov. Takže na to si dávať treba pozor, ale inak na také bežné používanie je to fakt paráda. Keď potrebujete, lebo vodu, voda je základ a práve, že keď idete aj najdlhšie, tak na tých výletoch voda vám zabere najväčšiu váhu batov, pokiaľ nemáte zdroj vody a musíte ťahnuť niekoľko litrov vody denne navyše, takže tiež to nie je ľahká váha. No a keď máte ten filter a máte samozrejme zdroj nejakej vody, že viete, že budete a sú tam nejaké riečky alebo takéto horské potvočky, studničky, takže vám to ešte aj uľahčí prácu, že nemusíte toľko nosiť so sebou. A ešte čo je, priatelia, dôležité, tento filter by vám nemal zamrznúť, čiže alebo by sa tam mohli nejako popraskať tí vlákna v tom a potom by už potom výrobca negarantuje tú nezávadnosť, lebo nemusí, ale môže, vy neviete, čo sa tam vnútri, keď vám zamrzne. Hlavne, keď to bude mokré, viete, že cez zimu by ste filtrovali vodu a necháte to takto niekde zamrznúť, keď to není suché, tak by tam tí vlákna mohli popraskať nejaké praskvenky a už by nemal takú účinnosť ten filtr. Preto, keby ste aj v zime, v nejakých mrázoch, tak vždycky, keď ho hneď niekde blízko telu si ho dajte, budovačku, alebo proste, aby to teplo vám to zohrievalo, alebo keby spíte, tak niekde do spacáku pod nohy, alebo tak, aby sa vám to nepoškodilo. To je dosť dôležité, aby vám nezamrzol ten filter, ale inak v pohode, takže áno, celkovo, keď už by ste nejakých mrázov, alebo to už keď je aj snehu, alebo to, tak už tú už vodu ľahšie nájdete niekde, keď si roztopíte sneh, takže
toľko by sa už filter nepotreboval, ale celkovo. Takže poďme, a keby ale aj snehovú vodu, tak nikdy nejedzte sneh, lebo to by vás viac dehydrovalo, ako zásiteľ, vždycky si ten sneh roztopte na nejakom variči alebo na niečo a potom to píte ako vodu. Takže vidíte, priatelia, tu nám to ukazuje, ktorým smerom ide vlastne tá čistá voda. Tuto pôjde špinavá vždycky, tu je ten závit klasicky na flašku alebo na nejaký oné. Tu máme ešte, si to môžete zavrieť, si máme, jak som spomínal, môžeme piť rovno z toho potoka alebo cez tú slámku, že si tam dáme túto, a teda pijeme, to si ukážeme ešte. Tu máme klasickú našrobujeme, tu si môžeme dať špinavú vodu, ale ako som hovoril, nikdy to nemiešajte, buď budete mať toto na čistú alebo špinavú vodu, to už je na vás. A tu môžeme mať tú špinavú a budeme rovno piť z fľašky čistú vodu, alebo si tam dáme klasickú, vidíte, to je klasická PET fľaška, sa tam dá našrobovať, čiže to je výhoda dosť veľká. A to bude potom tá striekačka na čistenie. To pôjdeme vždycky, to si potom ešte o tom povieme niečo bližšie, ale to zase pôjdeme spätným chodom. Tam, kde odka pijeme vlastne a vytlačíme silno potom čistú vodu cez to. A týmto vlastne prečistíme. A čo som chcel, priateľa, ešte dávajte pozor, radšej ho niečom, nejakom obalenosti, lebo tiež nie je dobré, keby vám si to nejako otrieskate, hádžete ho, padne vám moc na zem, sú tam predsa tí, však sú určito chránené tí keramické aj týmto vlastne proti tomu otrasu, ale tak dávajte na to pozor, lebo to sú keramické vlákna a to je, tiež neviete, keď vám to silno padne, že či by vám to tam nepopraskalo. Tak ale nikto ho nehádže o zem, ale tuto na mäkú zem, keď padne, tak to nevadí, ale z nejaké veľké výšky alebo také niečo. Ja som došiel dneska až na to miesto, kde ten potôčik horský pekne vyviera, tuto, ako vidíte, z tejto hory. Takže ono je vždycky, dá sa predpokladať, že keby aj nemáte filter, ale na to si niekedy spravíme zvlášť video o pitnej vode a takto v prírode, ale to sú tie najlepšie miesta, kde je ten výskyt tých baktérií, tam, kde nejaké tie studničky, tam, kde tá voda priamo pramení, lebo takto neviete nikdy, aj môže tam byť nejaké zviera uhynuté v tej vode, keby nemáte filter alebo tak niečo a pijete nefiltrovanú tú vodu a vám to môže spôsobiť, lebo aj keď sa zdá čistá, neviete čo hore, aké sú tam baktérie a takéto veci, takže preto je dobré mať ten filter, ale keby nemáme, tak takéto miesta, kde tá voda pramení, sú fakt najčistejšie a istota ešte si tú vodu prevariť, no. Takže keď máme tú možnosť, tak vždy by som radšej prevaril tú vodu, keď sa dá, ale keď bola núdzová situácia, tak už by sme sa museli nejako zariadiť a vyhodnotiť možné rizika. Takže a pôjdeme si teraz ukázať nejakú tú vodičku si dáme odtiaľto z tohoto miesta. Ešte čo som chcel povedať, aj keby nemáte
tak najlepšie ešte dôležité aj tá voda. Najlepšie, keď berete tam vyššie, kde už aj tá voda pramení skrz to, že tá voda je ľadová, ako keď nejakej bačorine alebo také niečo, lebo čím studenšia voda, tým je tam menej baktérií, lebo v studenej vode sa najmenej množia tie baktérie a tá je pravdepodobnosť, že bude čistejšia, hlavne táto je ľadová, takže to je paráda v tomto teple. Tak poďme na to. Takže priatelia, ako prvú možnosť si môžeme kľudne, máme túto slámku a môžeme priamo zo zdroja piť tou slámkou. Čakajte. Ale ako som vždy hovoril, vždycky potom ochutnajte tú vodu, tuto nie, tu nehrozí, tu nemá odkiaľ, ale keby niekde inde pijete, či nemá nejakú chemickú príchuť, alebo to je dosť dôležité, bo to ten filter neprefiltruje. Dobrá. Ľadová, osviežujúca. Veľmi dobrú chuť má tá voda. Veľmi dobrá voda. Pôjdeme si ešte ďalšie možnosti ukázať. A ďalšia priateľa možnosť je, že si nabereme tú vodu do nejakých fľašiek, buď klasická. Snažím sa čo najčistejšiu vodu budeme dávať. Alebo do tejto skladače fľašky, ktorú si môžete potom poskladať a do toho si nabrať vodu. Ono je to dobré mať potom ešte nejaký, keď máte dve fľašky alebo takéto, lebo do tohoto sa ťažšie naberá voda, keď neteče tá voda, že by bola takým silnejším prúdom, preto je dobré mať ešte buď pohárik, ale taký, ktorý nebudete používať, a do toho si potom nabrať a naliať vodu, buď preliať z fľašky alebo z toho pohárika. Pôjdeme to otestovať. Ako som spomínal, má to klasicky. Tu máme tesnenie a na hociaku, no nie na hociaku fľašku, no tie klasické uzávery. To pasuje. Tu sme si vlastne dali do takej fľašky tú špinavú a ten filter potom budeme nosiť. Ako som vravel, ja by som vždycky, keď je možnosť, tak radšej nosiť špinavú vodu so sebou a pred pitím ju filtrovať. Lebo má to 99,9999 samozrejme, ale nejaké tie baktérie tam môžu zostať a baktérie sa, keď je v teple alebo deje, a potom sa rýchlo sa množia. Čiže z tých pár, čo si tak za chvíľočku, za pár hodín môžete mať vyššie a už vám to môže nejaké tie problémy na cestách spôsobiť, čiže
takýmito vecami sa tomu vyvarujete. No. Filter je perfektná vec, len ho treba vedieť dobre používať. Ste videli, jak to teče. Keby ste chceli prvé, tak musíte... Ono to potom bude mať aj svoj... Bude to aj samotiec, ale časom sa musia ešte troška. Môžete nie extrémne tlačiť. A toto je originál na to. To je tá skladacia. Dotiahneme tak, aby to držalo, nie že extrémne, aby ste si to tieto fľašky len držať za toto. Takto, bo to sú také skladacie fľašky a tiež pijeme. Vidíte, takto to približne tieče, by ste si to nechali prefiltrovať tú vodu. Môžete aj potlačiť, ale tak ide to. Zavrieme. Nepotrebujeme, odšrobujeme. Zavrieme. V tomto môžeme tiež nosiť vodu alebo vo fľašky. No, celkovo sa to potom dá aj na nejaké hydrovaky napojiť, alebo čo máte hadičku do hydrovaku, že aj v hydrovaku si dáte a nejako tam už nasadíte aj tú hadičku. Takže je vyššie možnosti. No. Tak sme si toto ukázali a ešte si aj ukážeme, ako si ho potom vyčistiť. A teraz si, priatelia, ukážeme, ako si jednoducho vyčistiť tento filter Sawyer Mini. Vlastne pôjdeme opačne, aby sme vyplavili tie nečistoty, ktoré ten filter zachytil. Takže cez to pitko, ktoré pijeme, vodu dáme tam striekačku, ktorá je súčasťou balenia, a silou vytlačíme. A vyššiekrát toto opakujeme, aby sme vytlačili tie nečistoty z toho. To môžeme vytrepať troška, ale vyššiekrát. Toto by som vám doporučil robiť za každým, čo ja viem, keď prídete, ho budete používať, prídete domov, tak ho aspoň pár razy preplachnite čistou vodou z vodovodu. A potom ešte, čo je dobré, keď už aspoň raz za nejaké obdobie, keď ho často používate, čo ja viem, za pár mesiacov, podľa toho, ako ho používate, ťažko, lebo je dobré ho tak vydenzifikovať, lebo sem tam sa vám môže už časom tam vytvoriť aj vodný kameň vnútri, a potom by ten prietok nebol taký dobrý, tak tedy je dobré tiež z vodovodu horúcu vodu, nevriacu, ale normálne horúcu vodu, do toho dať ocot. Do tej vody octom netreba šetriť, a poriadne octu. A takisto, ako sme toto robili a vyššiekrát, ho prečistiť tým octom. Po prípade dá tam fľašku, ako sme mali hociakú petku, a nechá to dlhšie v tej teplej fľaške,
toto si môžete zavrieť na chvíľku a nechať to tam pôsobiť, ten ocot, a potom čo aj tú politrovku aspoň pomaličky nechať vytiec s tou octovou teplou vodou, no. Takže to už by bolo, to aj dezinfikuje, aj ten vodný kameň to odstráni. Časom, keby sa vám horšie, alebo že sa vám zdá, že ide ten prietok nie je taký ako kedysi, tak to vám pomôže, aby sa ten vodný kameň toho zbavilo. A to by bolo všetko. Ako hovorím, stačí, keď pijete aspoň čistou vodou, tie nečistoty vypláchnuť vždycky proti chode, jak sme filtrovali, čiže opačne z toho, kde pijeme, ale silou poriadne vytlačiť všetek ten bordel, ktorý to zachytil, a viackrát. Toto keď o to je, ak sa budete starať o ten filter, čím lepšie, tak tým lepšie, lebo pôjde vám lepšie. Takže keď to moc zanedbáte, tak potom budete musieť dlhšie čistiť. No, ale keď si ho takto aspoň, a tiež záleží aj akú vodu, či budete nejakú kalnú moc zakalenú, alebo s tými blatovú, alebo také s tými, potom sa vám to rýchlo zanese. Keď je možnosť, tak najlepšie čo najčistejšiu a nejakú tečúcu vodu, a úplne ideálne niekde pri pramene alebo studienke. Ale takto stačí, tak toto by bolo, ako si ho rýchlo vyčistiť, ten filter. A ma napadlo, priateľa, mám tú kolu, lebo som chcel vyskúšať, že keď dám tam bez cukru kolu normálne, aby sa to tam vnútri nepolepilo, ten cukor, dáme bez cukru kolu, dáme čisté poháriky, také prehľadné, aby sme videli, že čo to spraví, keď tam dáme takú farebnú čiernu Coca-Colu, či to niečo spraví, či bude nejaký rozdiel, buď chuti, alebo vo farbe tá kola, tak som zvedavý. Preženieme to týmto filtrom a uvidíme. Sám som zvedavý, ako to dopadne. Nalejme sa mi tam troška tej koly. A uvidíme. Dáme tam filter. Idem si tu nachystať poháriky. A uvidíme, či to bude nejaký rozdiel. Tu si nalejeme z plechovky. Aby sme videli rozdiel. Či nejaký bude. Aj chutí na porovnanie. Teraz si dáme filter. Dali tu kolu a nalejeme si tam tej koly. Čakujte. Či bude nejaký rozdiel. Začínam vidieť ten rozdiel. Farba sa mení. Není úplne číra, ale je tam viditeľný rozdiel aj vo farbe. Ochutnáme. Takže priatelia, asi rozdiel práve, že to bolo asi ešte zo začiatku, čo ostala tá voda čistá, takže som si myslel, že ide taká biela, ale nie. Rozdiel, dá sa povedať, nie je žiadny.
Takže, ale videl som, neviem, s kolou som to ešte nevidel, ale videl som niekde na internete, možno s Fantou, s vínom, že to bolo také blečie, tak hoviem, skúsim s kolou, ale nejaký rozdiel tam ani vo farbe zatiaľ som neuvidel. No, vyskúšame aspoň, či to nejako iná chutí, ale asi nie. Ochutnám, či chutí, ale pravdepodobne nie. Tak chutí je tam rozdiel. Ako si ty bublinky, čo tam boli, už tam nie sú. Takže nás to zbavilo aspoň bubliniek. Je to nepedlivé. Takže chutí je tam vlastne rozdiel troška, alebo tie bublinky, čo sú to, ten, je to bezbublinkové. Takže je tam nejaký ten rozdiel chutí. Zaujímavé. Takže spravili sme z perlivej vody. Keby potrebujete spraviť z perlivej neperlivú, myslím si, že by to fungovalo. Nie som si istý, ale tuto tie bublinky zmizli. No niekedy to človek môže, alebo vyskúšajte vy, keď máte, že či tie bublinky ozaj by zmizli. Mne sa zdá, že tuto normálne sa stala z toho neperlivá. Takže farbu nám to nezmenilo nejako extra, ale nevadí. Skúsili sme. Takže filter Sawyer Mini, priatelia, sme si ukázali, vyskúšali, niečo sme si o ňom povedali, aj sme ho vlastne otestovali aj s tou Coca-Colou, vlastne, že som sa mi asi podarilo spraviť z perlivej vody neperlivú, takže to si musíme ešte overiť, vyzerá to dosť nádejne. Možno ma skrz to budú chcieť nominovať na Nobelovú cenu za vedu, neviem, takže ak si to možno niekto všimne, tak isto zahlasujte za mňa. Možno som niečo objavil, možno nie. Dopijem si ešte tú kolu. Výhoda týchto takýchto oných, že potom keď vypijete alebo čo vodu, tak si to môžete takto zrolovať. A nezabere vám to toľko miesta. Takže to je dobrá vec. A hovorím, ako ľahký, takže dá sa povedať, je vlastne najľahší na svete, aj najmenší filter, čiže môžete ho zobrať hocikde, no bacha na ten chlad, ako sme spomínali, vydrží skoro, no celý život by mal vydržať tá filtrovanosť, čo je tam tých 378 tisíc litrov, to je strašne veľa. To je fakt dlhá doba, takže ešte vaše deti môžu podediť. Takže ja som s ním spokojný, hoviem, je to mechanický filter, nie sú tam žiadne chemikálie a také veci, takže len ako sme všetko spomínali, pozor na tie chemikálie, to nefiltruje ťažké kovy. Takže na to si dávať treba pozor a ani tí vírusy, ale to v našej prírode a vo vode, toho sa netreba obávať. Takže ja som s ním spokojný, ja ho používam a stačí. Keď sa vám nechce trepať fakt do veľa vody a viete, že tam je voda alebo studničky, tak je to super, super vec, keď si plánujete nejakú cestu. A viete, no, niekedy v lete, aj hovorím, no, nie vždy tam, kde je aj naznačené, je vždycky tá voda. Hlavne títo malinké horské potvočiky sem tam vedia vysnúť v lete, keď sú veľké horúčavy. Jedine niekde pri tom pramení ešte nejakú vodu nájsť, ale je to výhoda, keď nemusíte mať ako aspoň nejakú núdzovú, keď by ste aj nepoužili, tak niekde batohu ako núdzové, na núdzové použitie, tak perfektná vec. A to by bolo asi všetko, priatelia. Ak sa vám samozrejme toto video páčilo, tak like,
komentár môžete dať nejaký. Ak do nás ešte neodoberáte, tak aj odber veľmi poteší a vidíme sa potom na budúce pri nejakom videu. Tak sa držte a čaute.